Na začiatok by som začal takým zahrievacím kolom, ktoré nemá minútaž, to bude naozaj veľmi rýchle. 2-3 slova vás poprosím. Začne vždy pán Blaško a skončí vždy pán Ruhík, áno? Pôjdete tak pekne. Takže prvá otázka zahrievacieho kola znie, v čom ste lepšie ako ostatní kandidáti? Veľmi rýchlo, stručne a jasne, povedzte, pán Blaško. Som človek a myslím si, že som rovnako dobrý ako ostatní. Ďakujem. Nech sa páči, pán Šulen, v čom ste iní ako ostatní kandidáti lepší? Neviem, možno by som o sebe mohol povedať, že som vytrvalý, že som taký bojovník. Dobre, pán Paška, v čom ste lepší? Tiež si myslím, že nie som lepší, ale v podstate to, čo môžem dať naviac ako skúsenosti z toho európskeho prostredia, kde povedal by som tie prostriedky, ktoré finančné. Dobre, pán Dobrovodský, poďte. Veď si pomenúvam pravými menami, 10 rokov som v zahraničí, takže mám určité skúsenosti zo 4 krajín. Ďakujeme, pán Karačovný. Neviem, či som lepší ako ostatní, ale myslím si, že priama demokracia je najlepší program. No, pán Krajcer. Ako ste si všimli, mám nos, nielen s ľuďmi hovoriť, ale ich aj počúvať a mám aj skúsenosť s riadením rezortu, čiže s výkonnou funkciou, čo je aj pozícia župana. Pán Ondriáš, nech sa páči. My komunisti hovoríme, že v kolektíve sila, ja si myslím, že ako kolektív sme tu na najlepší. Pán Ruhík. 23 rokov som riadil spoločnosti a vždy úspešne a verím tomu, že aj v Budsku dokážeme úspešne riadiť bez dlhov. Pán Blaško, čo urobíte pre občanov ako prvé po nástupe do funkcie predsedu PSK? Tiež rýchlo, stručne, jasne. Urobím audit posledných 12 rokov hospodárenia. Ďakujeme. Nech sa páči, pán Šulen. Ja by som tiež určite urobil audit, ale by som sa venoval aj školám a zdravotníckym zariadeniam, ktoré sú v dezolátnom stave. Poďakujem predchádzajúcemu županovi za prácu a začnem komunikovať s zamestnancami Bratislavského samosprávneho kraja o tom, čo vieme zlepšiť a čo teda sú schopní oni robiť v rámci svojich kompetencií. Takisto kontrola a audit za posledné roky všetkých projektov na župe. Oboznámim sa s problematikou a chcem zistiť, prečo vôbec VUC má opodstatnenie existencie. Ďakujeme. Pán Krajcer. Zastavím šafárenie, aby peniaze nešli na vymyslené havárie, kde sa obchádzajú verejné obstarávania, aby peniaze išli na rozvoj a v prospech ľudí. A stretnem sa so starostami a primátormi v rámci celého Bratislavského kraja a nastavím inú formu komunikácie na všetkých úrovniach samosprávy. Ďakujeme. Pán Andriáš. Naštudujem si vývoj západoslovenského Bratislavského kraja za posledných 60 rokov a potom budem rozmýšľať asi 2 noci o tom. Ďakujeme, nech sa páči, pán Ruhík. Vrátim dôstojnosť dôchodcom, ktorým BSK to dneska bere, ako je to napríklad v Rači, to je určitý problém a samozrejme podporu mladým rodinám, to znamená výstavba štartovacích bytov a nájomných bytov, na čo sú peniaze v štátnom fonde rozvoja bývania. Ďakujem veľmi pekne, zahrievacie kolo máme za sebou. Áno, takže začíname. Pán Blaško, chcete, aby sa Bratislava stala hlavným mestom Európy? Chcú to obyvateľia? Chce to Európa? Aké výhody z toho pre nás plynú? Sme na to pripravení? Chcem, aby sa Bratislava v budúcnosti po rozšírení o Ukrajinu a štáty Západného Balkánu stala hlavným mestom Európskej únie. Európska únia nemá hlavné mesto, má len centrum, kde je sídlo Európskej komisie, Európskej rady a iné centrum, teda Štrasburg, kde je Európsky parlament. Ako náhle bude Európska únia o sile viac ako 30 krajín, tak nie je možné riadiť rovnako tak, ako sa hovorí, že z kraja celú úniu, ale zo stredu a Slovensko sa stane stredom. Či to chcú iní v tejto chvíli, tak toto je prvá myšlienka, ktorá je tzv. Prvým lakmusovým papierikom do budúcnosti. A keď prídu na to, že z kraja sa nedá riadiť taký veľký kolos, to 600 miliónmi, no, keď budeme ako krajina, tak dopadneme ako Rímska ríša, že sa rozpadneme na 2 časti a potom pôjde celý pád. Asi toľko. Ďakujem pekne. Pán Dobrovodský, na svojom facebookovom profile píšete, že nechcete sľubovať megalomanské projekty, že vám ide o väčšiu efektívnosť. Buďte konkrétnejší. Tak áno, sľubovať to je jednoducho sľubovať, ale ako to dodržím, ako dokážem, že proste čo aj splním. Proste efektívnejšie využívať peniaze daňových poplatníkov a takisto aj europrojekty, teda z Európskej únie, eurofondy
A čo sa týka projektov, vieme, že sú nevyužité na, ja neviem, myslím na 60% či na 70% lepšie projekty a financovanie. A ešte čo konkrétne? No máte ešte pol minúty. Buďte konkrétnejší, pán Dobrovodský. Čiže dá sa to vysvetliť za pol minúty. Áno, tak za pol Dobre, minúty. ďakujem. Pán Čulen. Ako vyriešite problém s dopravou v Bratislavskom samosprávnom kraji? Napríklad sa stane havária na diaľnici a hneď máme zápchy pomaly od Senca až po Bratislavu. Skomplikovaná otázka. Ja neviem, ja som nikdy neriadil cestnú premávku, ale tak na to sú snad iní ľudia, že ktorí toto majú na starosti, sú na to odborníci. Treba im to posunúť ďalej, oni sa z toho vedia, si to vedia vysporiadať. Určite treba vyriešiť problémy s parkovaním, určite treba poupravať cesty, na to treba peniaze, na to ich treba nájsť. Myslím si, že cesty by sa mali robiť troška iným spôsobom. My niektoré diaľničné úseky, po ktorých chodím, tak my ich opravujeme aj 3-krát do roka. Myslím si, že toto nie je vôbec efektívne. Keď chodím po iných krajinách, napríklad v Rakúsku, tam opravia cestu a tá cesta potom funguje 4-5 rokov a nikto na ňu nemusí ani siahnuť. Čiže myslím si, že tam sú možno aj zlé tie podklady, ktoré by sa mali riešiť nejakým iným spôsobom. Máme zlé technológie, ktoré nemajú účinok do tej budúcnosti. Asi toľko. Ďakujem pekne. Pán Ondriáš, vo svojom volebnom programe píšete, v spolupráci s obcami a štátom chcem zaviesť socializmus v kraji na základe dôsledného dodržiavania ústavy a zákonov Slovenskej republiky. Vysvetlite nám, čo myslíte výrokom chcem zaviesť socializmus v kraji. Je to reálne? Samozrejme, že je to reálne, to záleží od ľudí a ja si myslím, že ľudia na Slovensku boli múdri, sú múdri a budú múdri a niekedy si dávajú pauzu, takže teraz majú pauzu a potom keď sa k tomu vrátia, tak vrátia sa k socializmu. Musím ešte povedať, že je možné, že nás komunistická Čína zatiaľ skúpi a budeme tu mať čínsky socializmus skôr ako slovenský. No a jak sa to dá dokázať? Dodržiavať ústavu a zákony. Keď si zoberiete ústavu, máte tam článok, neviem ktorý, že každý má právo na prácu. Keď pozriete si ústavu, každý má právo na bezplatné zdravotné poistenie. Keď si pozriete ústavu alebo za ľudské práva, to je OSN, neviem, 49. uzákonila, tak je tam prvý článok, každý sa narodil rovnocenný a má rovnaké práva. Ďakujeme pekne, pán Ondriáš. Pán Paška, kandidujete preto, aby občania PSK ostali naďalej občanmi najbohatšieho vyššieho územného celku. Môžete nám to vysvetliť bližšie? Samozrejme, potenciál tohto samosprávneho kraja je obrovský a nie sme schopní ho využiť, pretože samospráva nedokáže regulovať regionálny rozvoj. A tu je, povedal by som, ten najväčší problém, pretože doterajšie vedenia, nielen posledné vedenie, ale predchádzajúce vedenie neboli schopné túto svoju kompetenciu reálne využívať. A na to, aby sme vedeli reálne využívať, musíme samozrejme mať vybudovaný alebo pripravený, schválený plán regionálneho rozvoja, ktorý počíta aj s tými obrovskými investíciami, ktoré sa pre tento kraj chystajú z krajín mimo Slovenska, teda aj z mimo Európskej únie. Sú to napríklad investície z preplavnenie alebo vybudovanie kanála medzi Odrou a Dunajom, ktorý má skrátiť na jednu štvrtinu vzdialenosť medzi Čiernym morom a Severným morom. To je obrovské, povedal by som, úspora pri transporte tovaru. Ďalej je to širokorozchodná, ktorá by mala viesť od Pacifiku cez celú Áziu až do centra Európy. A my jednoducho na tieto projekty sme pripravení. Pán Paška. Pán Krajcer, predstavili ste nosný systém verejnej dopravy. Jedným z bodov sú zachytné parkoviská. Auta však budú musieť aj na tieto zachytné parkoviská prísť po istých cestách. Naša Senecká cesta je v dezolátnom stave, preťažená a nedostačujúca. Ako chcete riešiť tento problém, aby sme sa vôbec s tými autami na tie prípadné zachytné parkoviská dostali? Práve tým komplexným prístupom sme presvedčení, že iste je potrebné dobudovať D4, čiže nultý obchvat, je potrebné dobudovať R7, ktorú mimochodom tento zámer naša vláda schválila, ale to, čo môže koncepčne priniesť riešenie pre dopravu nielen pre Bratislavu, ale aj pre celé mesto,
je zokruhovanie koľajovej dopravy. Bratislavský kraj má relatívne vysoký počet kilometrov železničných tratí a v samotnom meste električkových. Je potrebné zokruhovať tieto kolaje, predovšetkým v severo-južnom ťahu smerom od Petržalky. Väčšinou na tieto investície sú finančné prostriedky v operačnom programe Doprava, čiže ide o to nasmerovať ich do tohto prostredia a v takom prípade je predpoklad, že ľudia budú viac využívať koľajovú dopravu a bude menej aut na cestách aj v samotnom meste a na to majú slúžiť aj záchytné parkoviská. Ďakujeme pekne za vašu odpoveď. Pán Ruhík, váš recept na zastavenie developerskej výstavby v Bratislavskom samosprávnom kraji je aký? Tak na to recept úplne neexistuje, pokiaľ nebude fungovať samotný územný plán, čo vlastne Bratislavský samosprávny kraj môže do toho určitým spôsobom aj vstupovať. Avšak je pravda to, že vlastne mesta samotné robia územný plán, teda hlavné mesto Bratislavy, samotné mesta samozrejme aj okresné, ako je Pezinok, Senec, Malacký, a potom sú to ďalej mestské časti, ktoré robia územné plány zóny. Na toto treba apelovať, to znamená, už tu vidíte prvý problém, že keď sa začne robiť výstava nejakých rodinných domov, alebo teda individuálne bytové výstavby, alebo nejakých bytových jednotiek, tak zabúda sa na to, aby sa postavili zdravotné strediska, školky, proste zrazu je tam kopec mladých ľudí a nemajú kam vlastne deti si dať. To je prvý problém, to znamená, už tu treba sledovať to, aby ten územný plán bol fakt reálne regulovaný, tak, aby vlastne slúžil ľuďom. To znamená, áno, mladí ľudia potrebujú bývať, ale im treba pristupniť aj služby. A to je prvý problém tohto celého vlastne územného plánu. Máme problém s vinohradmi, ktoré vlastne dneska sú našou kultúrnym dedičstvom a takisto nemôžeme teda ich úplne zdevastovať, takže aj to je jedno. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Karačovi, kandidujete za úplne novú stranu, nie ste náhodou len istou propagandou tejto politickej strany, aby sa strana zviditeľnila aj týmto spôsobom? Je to presne tak. Ja sám som sa definoval ako nezvoliteľný kandidát do tejto funkcie predsedu župy a skutočne sa chceme zviditeľniť, že existujeme a čo hlásame. Pár ľudí určite spozornie, že o čo ide a keď si to uvedomí, že o čo ide, tak uvedomí si aj to, že systém priamej demokracie by bol obrovským prínosom aj pre vyšší územný celok. Čiže rozhodovacie právomoci dostať do rúk ľudí, aby ľudia rozhodovali, kam pôjdu peniaze, nie je skupinka lobistických záujmov, teda zo strany tzv. Relevantných strán alebo štandardných strán, ktoré fungujú podobne na celoštátnom princípe, ale aj určitým spôsobom v tom krajskom parlamente. Čiže prevládajú tam lobistické záujmy a chceme, aby o týchto veciach rozhodovali ľudia, nie politici. Ďakujeme pekne. Pán Paška, po vašom prípadnom zvolení chcete sedieť na dvoch stoličkách, chcete byť predsedom PSK a zároveň europoslancom, alebo sa zdáte mandátu europoslanca? To rozhodovanie bude, povedal by som, na konci volebného obdobia Európskeho parlamentu, ktoré je v máji budúceho roku. Do mája budúceho roku som povinný odviesť tú robotu, ktorú mám rozbehnutú v Európskom parlamente. Jedná sa o dosť závažné veci, treba presadiť dofinancovanie Jaslovskej Bohuníc, odstavky Jaslovských Bohuníc, ktorú tento problém riešime v našom výbore. Ďalším problémom, ktorý tam máme, je riešenie petícií proti Slovenskej republike, ktoré podali naši maďarskí spoluobčania, týkajú sa Benešových dekrétov. Ďalší vážny problém ktorý tiež treba dotiahnuť ešte v tomto volebnom období, je rozpočet Európskej únie na roky 2014 až 2020. To znamená, že tieto veci, ktoré sú v štádiu rozpracovanosti, nemôžem nechať nedokončené. No a samozrejme na konci tohto volebného obdobia, v prípade, že by som bol zvolený, tak podľa toho, že som schopný, ako som schopný túto súbeh týchto funkcií zvládať, tak by som sa rozhodol, či by pokračoval v tom parlamente. Ďakujem veľmi pekne. Tu by bolo nefér, aby som sa túto istú otázku neopýtal aj pána Krajcera, nakoľko sa ho tiež bytostne týka. Takže pán Krajcer, po vašom prípadnom zvolení chcete byť ďalej poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a takisto predsedom, alebo sa zdáte mandátu poslanca? Keď sa rozhliadneme po tejto miestnosti, tak každý z nás sedí na jednej stoličke. Skúsme si predstaviť, že by sme sedeli na dvoch alebo na troch. Myslím si, že aj v tejto oblasti treba uplatňovať zdravý rozum. Pri oznámení svojej kandidatúry som oficiálne dal verejný prísľub a môžem ho zopakovať
aj v rámci týchto dišpút. Ak budem zvolený za župana, vzdám sa mandátu poslanca Národnej rady. Som totižto presvedčený, že župa sa nedá riadiť ani z európskeho, ani zo slovenského parlamentu. A mám skúsenosť, bol som ministrom, je to exekutívna funkcia, podobne ako pozícia župana. A verte mi, nedá sa odbiehať od práce v exekutíve do parlamentu a späť. Minimálne jednu z týchto pozícií nerobíte naplno a zvyčajne ani jednu. Čiže dal som verejný prísľub a ten som pripravený dodržať. Ďakujem pekne. Pán Blaško, ako pomôžete Bernolákovskému kaštieľu? Je v dezolátnom stave. No. Tak Bernolákovský kaštieľ má svoju tradíciu a snažili sa ho využiť na rôzne účely, či už za účelom golfu alebo iným spôsobom, čo poznám teda z blízkej skúsenosti. Jedna vec je, že za akým účelom by mal tento kaštieľ fungovať, či bude v súkromných rukách alebo bude vo verejných rukách. Takže na základe tohto by sme sa mali rozhodnúť, či bude slúžiť verejnému záujmu, alebo či bude odpredaný a ten, kto získa tento kaštieľ, bude prevádzkovať jeho funkčnosť, ako povedzme hotel alebo niečo také. Ja osobne by som sa skôr prikláňal za verejný záujem. To znamená, že využiť všetky dostupné možnosti, ktoré má kraj, obec, štát, pretože kaštiele sú isté spojivka s našou históriou a keď si postupne túto históriu odpredáme do súkromných rúk, tak nebudeme mať vôbec nič. Takže asi takto by som chcel sledovať túto cestu. Ďakujem. Pán Šulen. Aha, ten istý problém mám teraz ja. Je to v pohode? Dobre. Pán Šulen. Čo budete robiť s konfliktom záujmov na úrade BSK? Všeobecný príklad, zamestnanec BSK pracuje pre developera a zároveň k tomu istému materiálu sa vyjadruje aj ako zamestnanec, inžinier a architekt. Čo s tým? Taký zamestnanec si musí zvážiť, že pre koho vlastne chce pracovať, buď pre jednoho alebo pre druhého, nemôže slúžiť tom pánom, že to sa jednoducho nedá. Tak myslím si, že toto je jasné. Tak túto odpoveď sme viac menej čakali, že je jasná, ale určite? Myslíte to smrteľne vážne? Určite. Ja, keby som sa stal županom, tak pozrite sa, pracoval som na viacerých miestach a všade je to tak, že keď ľudia prídu do práce, tak automaticky vám hneď šéfovia, vrchnosť odsúvajú dokumenty jeden za druhým, podpisujete všelijaké vyhlásenia a všelijaké prísľuby, čo všetko nebudete robiť, do čoho nebudete zasahovať, to nesmiete. No a tak by to malo byť aj na týchto vysokých úradoch, viete, však nerozdielujme ľudí, ktorí sú hore, od tých, ktorí sú dole. Tak ja si myslím, že aj na župe by všetci ľudia museli podpísať papiere, že budú mať napríklad aj to, že ako sa tomu hovorí, hmotnú zodpovednosť. Čiže nielen župan je zodpovedný, ale aj tí dole sú zodpovední. Viete, keď župan nevie, čo sa deje tam dole, viete, aj oni podpisujú rôzne zmluvy, však sme počuli, čo sa tam stalo, tak aj títo ľudia by mali hmotnú zodpovednosť, že jednoducho, ak by urobili nejaké podvody, tak by museli... Pán Šulen, ďakujeme veľmi pekne. Pán Ondriáš, chcete zakázať súkromné televízie a súkromné tlačové médiá, ktoré patria Boh vie komu. Zrušiť ich alebo previesť do vlastníctva štátu. Nemyslíte si, že týmto ohrozujete slobodu slova na Slovensku? A keď ich už chcete previesť do vlastníctva štátu, kto nám dá záruky, že štát bude garantom poskytovania vyváženého spravodajstva a tlače na Slovensku? Áno, tento bod mám vlastne kvôli tomu, aby som zaručil slobodu slova. My si musíme uvedomiť, že súkromný vlastník televízie tu 20 rokov prostredníctvom televízie riadi obec, niekedy aj kraj a niekedy aj štát. Musíme si uvedomiť, že ja si myslím ako neprávnik, že treba prešetriť, že či tieto televízie nedá sa na nich použiť čin dokonca vlastizrady. Nie je možné, aby televízie nám 20 rokov, 90 rokov sľubovali, že štát je zlý vlastník bank. Štát podľa vás bude potom vyvážene informovať občanov? Štát bude 100% lepšie, vyváženejšie informovať občanov, lebo tam v pozadí je viac ľudí ako súkromné televízie, kde to môže byť jeden a dokonca nemusí byť ani slova. Pán Dobrovodský, a čo ďalej?
Ako prvé urobíte audit na úrade BSK a čo budete ako predseda robiť ďalej? Ako som spomínal, prvé urobím tento audit, kontroly hĺbkové na župe, čo jak sa deje. Budem sa snažiť, aby zákazky a podobné veci, aby proste vymizlo rodinkárstvo, korupcia, proste aby všetky zákazky boli verejne dostupné a hlavne viacej informovať občanov, aby vedeli proste, kam idú ich financie, čo sa deje, jak sa deje, aby to bolo prehľadnejšie. Nejak dnes ľudia ani vlastne nevedia, že župa aké má právomoci, aké právomoci prevzali od štátu. Ja robím v jednej firme, 600 zamestnancov, viete, a pýtam sa ľudí, či pôjdu voliť. 20 mi odpovedali 1 alebo 2, tuším, že pôjdu. Oni ani nevedia dokonca, aké majú právomoci župania, že čo majú na starosti. Proste je to neprehľadné, nevedia nič. Preto sa budeme snažiť o lepší prístup k občanom, k ľuďom. Ďakujem. Pán Krajcer, chcete zapájať ľudí do rozhodovacieho procesu, využívať inštitút referenda. Čo keď sa stane, že každé referendum bude neplatné? Čo s tým? Ako budete postupovať? Ako budete potom vlastne relevantne vyhodnocovať výsledky? Aká je potom vôľa ľudu, podľa ktorej chcete postupovať ďalej? Prečo? Pán Ondriaš, to je tá sloboda tlače, vy vždy vypínate mikrofón, keď skončíte. To ešte nevládneme. A to ešte nevládne, sa priznal pán Ondriaš. Vy to všetko vypnete. V poriadku, však treba sa vedieť aj trošku usmiať. No, prečo si myslíte, že neplatné? Chceme dať väčší priestor ľuďom. Tak ako som možno ilustroval pri tom prípade, že niektorí politici si myslia, že dokážu sedieť aj na 2, na 3 stoličkách, tak normálny človek vie, že sedieť pri plnom výkone sa má len na jednej stoličke. To je tak, ako keby ste šoferovali na 3 stoličkách. To si takisto nevie nikto predstaviť. A preto chceme dať priestor ľuďom, aby spolu rozhodovali o zásadných otázkach. Ten inštitút referenda nemáme ústavne pokrytý, preto je to len indikatívne referendum, ale my by sme sa cítili byť viazaní výsledkami takéhoto referenda. Inými slovami, nie je tam stanovené kvórum. A ľuďom chceme dať možnosť spolu rozhodovať dokonca aj o časti rozpočtu. Je to tzv. Participatívne rozpočtovanie, pretože si myslíme, že by mali mať možnosť spolu rozhodovať a takýmto spôsobom si aj vytvoriť vzťah k župe, ktorý doteraz nemajú. Ďakujem. Pán Ruhík, vypichnite zo svojho volebného programu najakútnejší problém, ktorému sa budete prioritne venovať v rámci Bratislavského regiónu. Ja som to už povedal, v podstate mladé rodiny. Mladé rodiny majú jeden zásadný problém. Dneska si zoberme, že či bývame v obciach, alebo bývame v mestách, čím ďalej v mestách majú väčšie problémy. Malých bytov bývajú vlastne niekoľko generácií. Fakt nemajú kde ísť bývať a keď majú dneska ísť bývať, tak sa len musia zadlžovať nejakými hypotékami. To treba odbúrať, proste sa celé Slovensko zadlžujeme, či ľudskí, či ľudia, či rodiny, všetci sa zadlžujú. To treba dať preč. Existuje spôsob na to, veľmi jednoduchý. Naozaj, v roku 2010 Európsky fond bol schválený pod menom Jessica. Slovenská republika ho prijala až v roku 2013 v máji cez štátny fond rozvoja bývania, že môže podporiť práve dneska nájomné byty aj prostredníctvom podnikateľských subjektov, kde spali doteraz všetci. Dneska tuto chcú ísť znova do vúciek, do parlamentu, za prezidentov. Hanba je im, fakt im hanba. Ľudia potrebujú pomoc a hlavne tí mladí ľudia. Keď nebude rodina, nebudeme ani my, to je zákon nášho štátu. Ďakujem. Pán Blaško, znovu sa opýtam, nakoľko 17. obvod sa borí s problémom masívnej výstavby satelitných sídlisk. Aký ponúkate recept na zastavenie developerskej výstavby? Zastavenie developerskej výstavby v tom momente, akom je. Nezmyselnej, samozrejme. Závisí od niekoľkých rozhodnutí. Prvé je územný plán samosprávneho kraja, potom sú tu územné plány jednotlivých obcí. A teraz je tu súkromné vlastníctvo, ktoré majú jednotlivé developery. Poviem teda ten hlavný príklad, teda Bernolákovo sa rozrastlo do takých neúmerných vecí, že už je takmer vlastne na hranici s Ivánkou pri Dunaji, pri Jedinárni. Tento Glance House to je jedna najväčšia, dokonca ja som chvíľami uvažoval, že si tam kúpim byt a som rád, že som to neurobil. Je to najväčšia, by som povedal, škandalózna záležitosť, ktorá sa tu udiala v poslednom období.
pretože toto je v podstate zlodejina. Čiže čo môžeme urobiť je prehodnotiť všetky tie územné veci a právnymi legislatívnymi vecami ísť proti tomu, inak sa to nedá. Ďakujem. Pán Dobrovodský, ste príliš všeobecní vo svojich vyjadreniach. Citujem, kandidujem za normálnych ľudí, nie ako ostatní kandidáti, ktorí sedia na viacerých stoličkách a slúžia finančným skupinám. Ktorých kandidátov tým myslíte? Sedia tu takí medzi nami dnes večer? No tak viete, už na mňa bolo podaných za pár trestných oznámení, tak nechcem menovať konkrétne, ale myslím, že každý normálny človek vie, že je to v finančných skupinách, že na Slovensku nevládnu normálni, slušní ľudia, ale všetko sú to finančné skupiny, zo pár bohatých rodín a vieme aj ako z týchto kandidátov na župana, ktorá skupina koho podporuje, čiže nebudem konkrétny, tak vám poviem. Ja kandidujem, viete, ja mám čisté svedomie, za mnou nie sú žiadne finančné skupiny, nemám žiadnych sponzorov, dokonca ani billboard, ani jeden, proste nemienim vyhadzovať peniaze na také hlúposti, billboardy a podobné veci. Nemôžem si dovoliť dať 10, 20 tisíc, alebo niektorí 100, 200 tisíc dávajú do týchto predvolebných kampaní. Čiže ja skorej snažím sa jedine cez také elektronické médiá. Proste ja uvidím, si hovorím, ako bude. Je to pre mňa aj taký test občanov. Ďakujem pekne. Pán Karačový, prečo si neveríte? Na istom internetovom fóre ste sa vyjadrili, že ste nezvoliteľní, že idete len zobrať hlasy istým kandidátom. Čo si o tomto výroku má občan volič myslieť? Nezhadzujete sa príliš rýchlo a zbytočne v očiach občana? Je to možné, že sa tým zhadzujem, ale je to jedna z foriem zviditeľňovania sa, pretože iné možnosti sú veľmi obmedzené. Tuto už kolega Oskar povedal o tých financiách. Sú kandidáti, ktorí nemajú problém so 100, 200, 300 tisícmi na svoju kampaň. Ja som venoval jeden mesačný svoj dôchodok na výrobu niekoľkých letáčikov a to je všetko, čo som schopný dať. Takže využívam všetky príležitosti, aby som dal informáciu o tom, že riešime celospoločenské problémy novou stranou, ktorá neberie žiadne eurá alebo centy zo štátneho rozpočtu na rozdiel od tých parlamentných strán, ktoré berú milióny eur. A tým pádom si udržujú tú nadvládu a de facto nie len nadvládu v rámci strán, ale nadvládu nad občanmi ako takými. Ďakujem pekne, pán Paška. Píšete o nevyužitom ekonomickom potenciáli Bratislavského samosprávneho kraja. O čo konkrétne ide, kde sú rezervy? Konkrétne sa začal hovoriť v tých investičných akciách, ktoré prídu do tohto regiónu, ale sú to aj, povedal by som, tie všelijaké developerské aktivity, ktoré doposiaľ prinášali profit iba developerom a finančným skupinám. Pretože ak nejaký investor chce vystavať, povedzme, sídlisko alebo urobiť rodinnú zástavbu v nejakom regióne, tak by mal samozrejme dostať pokyn od samosprávy, že okrem teda bytovky alebo okrem tých rodinných domov, ktoré chce zainvestovať, tak musí spraviť kanalizáciu, musí spraviť cesty, musí spraviť vybavenosť. To znamená, že ak to bude väčšie sídlisko, takže by mal byť aj škôlka, že by tam byli nejaké obchody a tak ďalej. Takže s každou veľkou investíciou, ktorá prichádza do regiónu, či to je železnica, či to je úprava koryta rieky, by mali nasledovať aj ďalšie investície, ktoré pôjdu, alebo súvisiace investície, ktoré pôjdu pre občanov. Uvedím ako príklad, keď sme stavali vodné dielo na Dunaji, tak sa pri Čuňovej spravil kanál pre vodné športy. Podobne je treba myslieť pri každej investícii, väčšej investícii, niečo pre ľudí. Pán Ondriáš, chcete vyhnať kolonizátorov z kraja. Koho tým myslíte? A potom načrtnite aspoň pár krokov, ako ich chcete konkrétne vyhnať. Je to inak hlavný bod môjho programu. Všetci viete, že zahraničné firmy na Slovensku produkujú 98% zisku a 92% vývozu. Takže z toho medzi riadkami poviem, že tá kolonizácia je vyše 90% na hrubý domáci produkt, ktorý je dvakrát vyšší ako za socializmu a z toho nie sme schopní platiť ani polovicu toho, čo sme za socializmu mohli platiť. Takže to je hlavný bod, vyhnať kolonizátorov z Bratislavského kraja. No a
Jak to urobiť, to vám nemôžem povedať, lebo vám to poviem, to sa roznesie a kolonizátori sa na to pripravia a bude to o to ťažšie. Ale samozrejme je to na dlhé trate a treba to urobiť. Urobili to veľa štátov vo svete už. 5 sekúnd, 4, 3, 2 a stop. Podľa vás by nástupný plat učiteľa nemal byť nižší ako 1000 eur brutto. Aké reálne kroky preto urobíte? Pozrite sa, o tom plate 1000 eur to je ešte dosť málo, však keď si zoberete, aké majú platy učitelia v iných krajinách Európskej únie, tak to idú 1000 eur, napríklad a Luxembursko okolo, myslím si, že 6 alebo 7 000 eur. Kde sú Slováci okolo toho? Ja sa tým ani nemusím tajiť, môj plat učiteľa na 4 školách je okolo 500 eur. Keď mám 5 detí, tak mám čo robiť, aby som ich uživil, že? Ja si myslím, že to všetci poznáte aj vy, ale viete, peniaze na to určite by sa našli, určite na to sú, treba ich hľadať, Slovensko je rozkrádané, tratia sa miliardy eur zo štátneho rozpočtu, peniaze na výplaty učiteľov, ktoré išli, tak sa, myslím si, že okolo 10% sa hovorilo, že sa tratilo aj na ceste medzi, ja neviem, týmto krajskými úradmi, alebo čo sú tam, či to ide aj cez župu, teraz ešte vám neviem presne povedať. A jednoducho aj tam sa tratia peniaze. Treba ich hľadať, treba na to tlačiť. Prednedávnom som čítal v novinách, odborári zistili, že... Ďakujeme pekne. Nejde mi mikrofón, ale počujete ma dobre? Dobre, pán Krajcer. Kandidáti na župana hľadajú veľké témy. Vašou veľkou témou by mohla byť výstavba športovej a oddychovej zóny Nové Lido. Neopravíte radšej cesty v celom Bratislavskom kraji, pán Krajcer? Kebyže urobíte anketu medzi obyvateľmi, že kto chce Nové Lido a kto nové cesty, hádajte, ako by to dopadlo. V mojom programe je 110 konkrétnych opatrení a naozaj sme si dali na ňom neuveriteľne záležať. Podielali sa na jeho vypracovaní všetci naši experti a dokonca aj ľudia z externého prostredia. Konkrétne ten projekt Nového Lida spolupracoval na ňom architekt Kalisky, ktorý stojí za projektom Eurovej, čo si myslím, že je asi najvydarenejší architektonický projekt za posledné roky, ktorý pribudol v Bratislave. K tej vašej otázke, ja tam mám niekoľko veľkých projektov, pretože si myslím, že v tomto kraji by sme mali začať myslieť vo veľkom a kraj by mal začať tvoriť a nebyť len údržbárom ako doteraz, ale sú iné väčšie priority. Prvou z nich je doprava, hovoril som o komplexnom riešení, vrátane opravy ciest a výtlkov, kde kraj vyberie 34 miliónov, ale veľká časť tejto sumy nejde na opravu ciest. A okrem toho je to sociálna oblasť, predovšetkým starostlivosť o seniorov, je to oblasť obnovy kultúrneho dedičstva a ďalších veľkých projektov, ale najväčšou prioritou je riešenie dopravy. Ďakujem. Pán Karačový. Bratislavský samosprávny kraj je podľa vás zbytočná inštitúcia. Kebyže sa zruší, ako by ste ju vy navrhovali pretransformovať? Nejaký úrad by len predsa musel vzniknúť. No, netvrdím, že netreba nejaký úrad alebo nejaký územný celok. V rámci našej strany presadzujeme alebo doporučujeme iné územnosprávne členenie štátu ako celku na trojstupňovom systéme, a to ako štát, región a obec. S tým, že regióny doporučujeme riešiť v rámci alebo v princípe tak, ako oni historicky na Slovensku vznikli, je ich zhruba 25, majú svoje ohraničenie územné, majú svoje špecifika a hlbokú tradíciu. Čiže toto považujeme za optimálne riešenie najbližšie k ľuďom, ktoré ľudia budú podľa mňa rešpektovať a budú mať k nemu iný vzťah ako k umelo vytváraným celkom, ako dneska máme vyššie územné celky. Ďakujem. Posledná otázka druhého kola smeruje pánovi Rubigovi. Čo ste urobili, pán Rubik, pre Bratislavský samosprávny kraj napríklad do decembra 2012 ako taký aktívny občan, ktorého úprimne zaujímajú problémy a osud občanov BSK, alebo ste len promonovo vzniknutej politickej strany? Tak, keď sa vám priznám, tak som promonovo vzniknutej novej politickej strany, proste, lebo mám toho tu dosť, čo tu vlastne dneska funguje takým spôsobom, že nefunguje. Takže povedzme si, že nefunguje.
A určite nechceme, aby naši ľudia odtiaľto utekali, či sú to mladí, či sú to už aj starí. Proste dneska, keď urobíte anketu, tak 46% ľudí chce odísť zo Slovenska. To nie je možné, aby to takto fungovalo ďalej. Proste treba prinavrátiť trošku tomu kraju naozaj to, o čo vlastne sa ten kraj má starať, to znamená o ľudí, o samostatný kraj, to znamená, tak jak všetci to hovorili o doprave, je veľmi dôležitá tá doprava. Nie je len obchvat Bratislavy dôležitý, ale samozrejme musíme riešiť, tak tu bolo povedané, že Bernolákovo, Pezinok, Senec, zoberme si Ivanku, všetky proste obce potrebujú, aby mali dopravné obchvaty. Proste nie je možné, aby toľko dopravy bolo zaťažené priamo cez obce. Musí to ísť mimo. Keď môžem ďalej akože povedať tomu, čo sa týka okrem teda dopravy, tak naozaj potrebujeme aj kultúru a nejakým spôsobom riešiť aj šport, ktorý nám vlastne... Ďakujem veľmi pekne. Takže páni.